som fakt nasratá. Skakujeme bohatých amikov. Chcem urobiť ešte taste test. Is it good? Yeah. Sorry, vlog. It's stupid American. Stupid American. Ja to milujem. Vítajte u nového vlogu. Dneska sme vo Walmarte. Kúpiť bicykle, lebo nám neprešli, takže nás naša kamoška zobrala hodinu od nás do nejakého iného Walmartu. Je to tu strašne veľké. Kamoši, toto je nejaký že super big Walmart alebo super Walmart. A je tu proste všetko od vymyslu sveta. Je to, že všetky bicykle, čo majú, sú už nainštalované a tá baba má také malé auto, že to nezmestíme. Takže zase nemáme bicykla, zase budeme kráčať a stratili sme už 2 dní na tom. Objednávame ich z Amazonu dneska, už nemám na to nervy. Toto proste to je tak extrémne veľké a nemajú tu. Yeah, it's stupid American. Stupid American. Proste prijete do Walmartu a nemajú tu v krabiciach bicykle. Akože to čo je za prístup. Takže máme helmu, máme svetla, ale nemáme bicykle. Začína stupňa, už som fakt nasratá. Teraz ako praví Američania Starbucksy. Ja mám Iced Brown Sugar Oat Shaken Espresso. To je tak strašne zlý názov, ale je to fakt dobré. A nie je to až také sladké. Chcela som urobiť ešte taste test na tieto Egg Pepper Bites. Je to vlastne iba bielko a pepper, nič iné. Oh, that's hot. Yeah, it's gonna be really hot. No. Is it good? Yeah. Sorry, vlog. We go straight for 57. So, egg bites s peprom. Mohlo by to byť strašne zdravé, s tým, že je to iba z bielok. Nie je to zlé, ale chyba tomu sol. Je to také málo flavorful. Ale tak, čo čakáte od bielok? Už nám konečne prišiel nákup. Takže aspoň niečo už konečne máme. A prišla nám aj kombučka. Ukážim. Povedz, aká je to príchuť? Mixed berry. A je lepšia ako moja, či nie? V žiadnom prípade. Ale je veľmi dobrá. Áno. Je inšpirovaná. Nebudem vám klamať. Mám proste takú zlú náladu s tým, že som nič dneska nevyriešila. Mám pocit takej stagnácie a ľudia, čo ma poznajú, tak radi vedia, že ja rada som produktívna a ja nestagnujem, ale proste tie začiatky sú vždy ťažké aj na psychiku podľa mňa, aj na to zvykanie si. Idem prvýkrát teraz ešte len do roboty, takže aj to bude také, že mám z toho troška stres, aké to bude, čo to bude, lebo vlastne my sme na tom istom mieste, ale robota je iná, alebo teda reštaurácia je iná. No, a ja som vlastne nepovedala, ja som serverka, Maťo je barman a tak. No, a neviem. Proste ja viem, že sa to vyrieši a že to eventuálne bude dobre, ale musím počkať a nechcem na vás ako keby prenášať tú zlú energiu, lebo viem, že to potom bude dobré a že budem rada. Podotknem, že jediné, čo som dneska jedla, je ten Starbucks, takže je možné, že som aj hladná a preto sa cítim zle. My sme objednali vodu, lebo tu je strašne, no je hnusná, ale môžete ju piť. No a 2 kartóny takéto sme objednali. A my sme sa pomýlili a my sme objednali normálne, že čo to má? 3 deci. To je waste of plast. Strašný. Aspoň vám dopoviem príbeh o bajkoch a potom vám vlastne poviem príbeh o tom, čo tu robíme a ukážem vám aj reštauráciu a tak, ale chcela by som mi ukázať nejaký pekný deň, lebo dneska je škaredo, tak to nebude až tak pekne vidno celé vám to vlastne vysvetlím, ako je to tu s tou robotou a podobne. Ale teraz som vlastne volala, vy máte apku, cez ktorú si viete objednať veci z Walmartu alebo z Targetu, zo Sephory a podobne, ale tá apka není priamo toho Walmartu, hej, takže to iba sprostredkováva. Takže veľakrát sa stane, že ak na tej apke ukážu, že majú tie veci in stock, tak potom príde typek do obchodu a zistia, že tie veci už nie sú in stock. Tak som bola taká, že nebudem to ani objednávať, že rovno zavolám do Walmartu, aby mi povedali, že či to je na sklade, ak je to na sklade, tak to objednám. A volám s takým pánom a on, že nie, my vám tie informácie nedáme, že veď ma kľudne prepojte na nejakého iného vášho kolegu, ktorý mi povie, či to je naskladnené alebo nie, aby som vedela, či si to mám objednať. A on, že nie,
My také informácie nedávame. Oni vám nezdvihnú telefón. Ja som taká, že ako mám potom vedieť, že si to mám objednať, lebo už som si to raz objednala, týpek príde do obchodu a zistí, že to tam není a proste je za tým celý proces. A on že, no tak toto bude, že ja vám neviem pomôcť. Proste, takže tie ich procesy tu vôbec nedávajú zmysel, lebo by bolo oveľa jednoduchšie buď napísať na stránku, koľko ich je voľných, a ešte to aj updateovať, lebo ja si myslím, že aj keď sa predá nejaký v ten deň, tak oni sa už potom neupdateujú tie čísla. Takže vy vlastne objednáte a môžete tu čakať celý deň na tie bicykle, ktoré vám možno ani neprídu, alebo prídu bez sedadla. Normálne nám chceli predať bicykel bez sedadla. Takže to je dosť chore. Proste tie služby, oni, ak keby nepoužívajú selský rozum, mi príde veľakrát, že vy, keď sem prídete a používate ten selský rozum, tak ste fakt, že za kráľa. No. Takže už som v robote, ďalší deň. Strašne ma bolia nohy, lebo robíme na piesku a ešte som na to není zvyknutá. Ale v každom prípade chcela som vám nejako vysvetliť, že čo tu robíme a ako to tu funguje. My sme vlastne teraz aktuálne na Long Islande. Je to vlastne oproti Hamptonom. Lebo to je taký poloostrov a máte také dve rozdvojené časti, takže sú Hamptony a potom je tá druhá časť, na ktorej sme my. S tým, že niekto mi písal nejaký komentár, že robíme pre Američanov, alebo robíme tak podradnú robotu, že to ani Američania nechcú robiť, alebo nejakí prisťahovalci. Tak ono veľmi záleží, že od roboty, akú máte a v akej oblasti ste. Tým, že vlastne my sme na Hamptonoch, my aktuálne v tých reštauráciách nemáme zákazníkov, ktorí by boli chudobní alebo by vyzerali chudobne. Fakt je to taká väčšia vrstva. Tu je potom taký prístav, kde majú vlastne jachty a vlastne, no proste sú takí bohatší. Takže to je jedna vec. Druhá vec je to, že robíme čašníkov. Tie reštaurácie sú, alebo máte robiť barmana a tie reštaurácie sú drahšie. Takže potom vy máte vlastne nejaké percenta na tých typoch. Ale viem, že proste ľudia, aktuálne je jedna baba v nejakom inom štáte a má tam $10 na hodinu, lebo vlastne každý štát má minimálnu mzdu, každý štát sa inak daní, iné ubytko môžete mať, lebo musíte platiť aj za ubytko. Takže je to veľmi individuálne podľa toho, že akú robotu si nájdete a vlastne my môžeme byť serveri iba kvôli tomu, že sme tu už boli minulý rok, vlastne je to nejaká hierarchia, takže nemôžete mať tú najlepšiu robotu veľakrát len tak, že tiež na to trvá, že sa musíte vypracovať a vedieť to, lebo robiť už také viac fancy reštike nie je úplná sranda. Viete sa to všetko naučiť, ale tie veci proste neviete len tak. Musíte sa natrénovať a tým, že oni tu majú iné vína, iné drinky, iné názvy. Včera som riešila, že mali egreš, som nikdy nepočula, ak sa povie po anglicky. A máte nejakú egrešovú penu a takéto veci. Takže toto je naša reštika, tu vlastne robia jedlo pred vami. Toto iba vlastne robia jedlo, no a tu máme sedenie a vnútri je bar, kde chalani robia. A pozrite, aký máme pohľadných barmanov zo Slovenska, babenky budú obzerať. Dnes som musela ísť na vecko, lebo chcem povedať jednu vec. Proste ja, ako si predstavujem môj život v budúcnosti, alebo že keď sa spýta niekto na nejaký môj goal alebo tak, je to čiže byť úspešný aj všetko, ale táto reštaurácia je môj životný goal. Proste fakt, že výhľad na oceán, na pláži, dobré jedlo, dobré drinky a úplne ak sa tu ľudia smejú a majú úplne takú pohodu, že sa proste viete tak vyčilovať a proste nebyť v kuse v takom zhone a proste iba si užívať ten kvalitný čas už po tej namáhavej práci a užívať si už potom tie peniaze. Tak to je úplne, že keď to vidím, že to má úplne taký pokoj na duši, že to je krásne. To nie je normálna Amerika, čo tu my zažívame, toto je taká veľmi fancy, úplne iná Amerika, tu sú fakt, že tí ľudia a tie peniaze, ktoré sú tu, alebo ktoré sú v Amerike, v Európe, jednoducho strašne ťažko zarobíte. Tu každý, mne to Maťo hovoril, ja sa ho spýtam potom, ako to bolo, ale jednoducho v Amerike je oveľa jednoduchšie sa stať milionárom ako v Európe. Bohužiaľ je to tak, bohužiaľ to máme tak nastavené. A preto ma to tak baví, ja to milujem, proste ja milujem riešiť takéto biznisové veci a tak. Som to možno neopresnila, ale vlastne toto je 3 hodiny od New Yorku vlakom a autom to bude ešte menej a do Hamptonov alebo na ten Long Island chodia vlastne ľudia z New Yorku zvyčajne, potom na leto majú tu také summeringujú tu, proste chodia sem do tohto
A majú tu prenajaté domy alebo vlastné domy a proste tu hangoutujú celé leto a užívajú si to. Ako by moja kamarátka Bea povedala, obskakujeme bohatých amikov celé leto. Neuveríte, kto má bicykel konečne. Ale nemám dofúkanú gumu, ale finally mám bicykel. Zase sme ho objednali z Walmartu, dneska som tam volala a máme iba 2 z 3, hej, ale máme 2. Ďakujem. Sice prídu bicykle, ale prídu nenafúkané kolesa, takže teraz ešte ideme pešo na pumpu ich nafúkať a vlastne Maťovi neprišiel bicykel, ako som včera hovorila. Kedy ideme? Maťovi včera neprišiel bicykel, ako som hovorila, a dneska ráno sa u nás zastavil náš kamoš z minulého roka z roboty na kavičku. A on nám hovorí, že veď on má vlastne kolobežku, že má elektrokolobežku, ktorú vôbec nepoužíva, lebo ju mala jeho frajerka Ukrajinka minulý rok a že on to má len doma, takže on nám ju zajtra donesie, takže si Maťo ani bicykel kúpovať nemusí. Takže nakoniec to je osud, dopadlo to veľmi dobre a ideme teda takto po ceste nafúkať bicykle a potom sa pôjdeme niekam na raňajkovať, lebo sme extrémne hladní, takže vám ukážem takú európsku kaviareň, ktorú tu máme, ktorú mám veľmi rada. Prosím vás pekne, táto vyzerá, toto je pumpa, že to je krajšia, ale veď to vyzerá, že normálne to už skrachovalo. To už má najlepšie za sebou. A toto je raňajka, do ktorej ideme. Hentej som robila minulý rok, to vám potom niekedy ukážem, to je taká americká. Pozrite, strašne pekné je to tu. Toto je že extrémne dobré, vlastná žemla maslova, vajíčka, syr, bacon a ja mám avokádový toastíček. Ale ja viem, že hovorím možno o tom jedle veľa, ale fakt ten prvý rok, keď sme boli v tom Lake George, tam bolo tak nechutné jedlo, že ja si teraz tak strašne vážim, že tu je dobré jedlo, lebo ja neviem si predstaviť, že by som bola zle najedená. Alebo tučná kvôli tomu, že je to zlé. Alebo kvôli tomu, že nemáte inú možnosť. Čo na to hovoríš ty? Mám rovnaký pohľad na vec. Už tu takto chillujem, nastavili sme už aj svetla na bicykle, takže to je fajn. A ja vám potom musím ukázať moju helmu. No dobre, ale proste, ja som chcela povedať, že ja viem, že tieto Celsiusy, že sú nezdravé, ale ja sa po nich cítim vždy tak dobre. Ja mám troška nižší tlak a neviem, že či mi to zvýši tlak alebo čo. Aj keď po Red Bulle to ja nejak necítim, ale fakt, že ma to tak dá do pohody. Vidieť, ako mám príľbu. Určite všetci chcete vidieť, ako mám príľbu. Sice není rozbalená, ale to nevadí, lebo toto better safe than sorry. Jetlag, lebo nám sa zvyčajne nestáva, že keď príjeme do USA máme jetlag prvú noc, alebo teda druhú noc sme sa zobudili, že o 7 ráno, ale už potom vieme spať aj do 9:30 a my, keď spíte do 9:30, tak spíte cca 8,5 hodiny. Ale ja sa cítim tak strašne unaveno. A neviem, že či je to tým počasím, lebo je tak zatiahnuté 2 dní, alebo čím, ale fakt, že... Alebo tým časovým ešte posunom, že máte také iné návyky v tele, ale... Kamošky a kamoši, ideme na to, ideme do roboty! Prihovára sa vám Sara z budúcnosti, pretože Sara z tohto videa sa nedala počúvať. Strašne som na tomto videu bliakala. V každom prípade som vám chcela ukázať, že toto je naša stará robota, v ktorej sa vlastne večer, potom ako skončí večera, robia parties a hovorila som vám o tom, aké je to super, keď už tam poznáte všetkých pracovníkov, tam len prísť a užívať si to. Aby sme sa chápali, takéto jachtiky tu máme. Oh, it's so fun! A takéto party tu je. Na vode s jachtami, ja to milujem. Logisek.
sa vám musí prihovárať sa raz v budúcnosti, pretože ten vlog na seba nenadväzuje a nevysvetľujem tam veci. Takže vám chcem povedať, že ten ďalší klip je už z ďalšieho dňa a sťažovala som sa kvôli tomu, že som mala mať celý deň voľno, naplánovala som si celý pekný deň a nevyšlo to, pretože ma zavolali do roboty, pretože bola sobota a potrebovali viacej ľudí. Tak práve som si myslela, že idem na večeru pekne, oprať si veci a tak a zavolali mi, že mám ísť do roboty, že som si to zle pozrela a že už som mala byť hodinu v robote, takže teším sa. Že žiadna večera nebola, žiadne pradlo som dneska nestihla umyť, takže ja už nemám čisté gaťky, takže zajtra budem musieť ísť. Je 11 hodín večer, práve som si kúpila čínu, lebo som ešte ani poriadne dneska nejedla. Asi odpadnem. Už som aj není hladná inak, ale musím sa nájsť, lebo ma zožerem za chvíľu, ja neviem, samu seba v noci. A idem za kamošmi ich ešte pozdraviť a pojedem domov, nič crazy. Takže tak. Strašná Amerika. To auto. Idem byť úprimne, vám poviem, v tomto vlogu strašne stratená. Je ďalší deň, išli sme si dať oprať porádlo. Len nemám práce prostriedky, takže ich idem kúpiť tu do obchodu. A potom si budeme niekam sadnúť a budeme čakať na to, kým to pradlo sa doperie. Strašne prekabatím, že si nebudem kupovať v tej laundry, si nebudem kúpať proste tajdy, lebo tam budú drahé a to sú rovnako drahé. Lebo tento obchod, čo tu je taký lokálny, ja neviem, by som to nazvala, že tu sú ceny jak v Žabke, hej, alebo v Maline, proste strašne drahé, ale nič iné mi neostáva, no. No, tu už sme. Majú tu takéto hračky, tu vám rozmeniajú peniaze, aby ste tam mohli vlastne nahádzať, lebo vy tam musíte nahádzať $6 v 25 centovkách, to milujem. Tu si môžete kúpiť ako keby pracie prachy a vzadu sušite. To moc ja nemusím. Moc to nemusím tu. Ako, mne to bude také nechutné, že si periem veci v práčke, kde si pral nejaký iný debil veci. Fuj. Ale ako musím sa s tým zmieriť. A teraz hlavne ja perem uteráky na 60 alebo 90 a ostatné veci normálne na 30. Takže teraz musím zaplatiť $5 práčku kvôli 3 uterákom. Lebo fuj, musí sa to proste vydenzifikovať. A normálne kapučinko, ale musím vám povedať, že tento rok nám príde nejaká veľmi horká tá káva. S Maťom sa bavíme, že každý deň ráno, keď staneme, takže sme úplne, že ja neviem, vyfúsnutí, vypnutí, popri tom spíme 8-9 hodín. A proste nechápeme, že čím to je. Povedz im. Presne tak, ako hovoríš. By som tento vlog ukončila, dúfam vás video bavilo. Nezabudnite dať like, ak máte nejaké otázky, kľudne píšte do komentára, rada na ne odpoviem, dať subscribe a vidíme sa pri ďalšom videu a dúfam vás tento náš bežný život z Ameriky baví. Ahojte!